Dovolte mi, aby som v mene nášho vinohradníckeho spolku Nemčianov a organizačného výboru tohtoročných dní vína a všetkých, čo najsrdečnejšie privítal. Menovite vítam medzi nami zástupcov Národného salónu vín, inžiniera Blumicera, vedúceho degustácie docenta Heilera. Predstavujem zároveň nového predsedu organizačného výboru, teda a spolku vinohradníkov a vinárov Nemčianov, pána Šveca. Pochopiteľne vítam našich drahých priateľov z Moravy, s ktorými máme už viac ako 33-ročnú družbu, našich priateľov z Maďarska a pochopiteľne všetkých vás. Pekné prvomájové predpoludnie, dámy a páni. Už pôjdeme k veci, aby sme zahasili ten náš veľký hlad po víne, ktorý 2 rokmi sa prehlboval. Určite ste doma degustovali, ale nie je to taká zábava, keď máte takýto tím. Takže začíname na ostro po naozaj ťažkých časoch, ktoré tu boli. Prajem vám krásnu degustáciu hlad po víne, krásne, úspešne, na zdravie. Príjemné strávenie času, nabrúsené senzory, aby ste to dotiahli do zdárneho konca. Ach víno, tým najkrajší stredný rod a prírodný prvý plod a centrálnej chuti bod, ba aj nôta všetkých nôt. Vždy nás krásne za nos voď, svojou vôňou vášne kroť a z pivníc nás nevysoď.
Ach, ty sladký Boží bod. Keď si v nás hráš na fagot, rozlúštíš nám každý kód. Masy meníš na národ. Vždy si hosť, čo príde vhod. A nápadom dávaš zrod. Vždy si nad a nikdy pod. Ty najkrajšia z ľudských ód. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, milovníci dobrého vína, dovolte mi, aby som vás všetkých privítala čo najsrdečnejšie na 40. ročníku Dni vína Nemčiniany 2022. Je to naozaj výnimočná príležitosť pre nás všetkých, preto pevne veríme, že sa vám podarí nasať túto neopakovateľnú atmosféru, ktorú sme sa pre vás a z lásky k vínu snažili vytvoriť. Zároveň mi dovolte privítať pána starostu obce Nemčiniany Jozefa Keseka, pána inžiniera Karola Kríža, pána inžiniera Karola Lumnicera, garanta za Národný salón vín, pána docenta Štefana Eilera, vedúceho odbornej degustácie Dní vína Nemčiniany, pána magistra Mariana Kériho, podpredsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja a zároveň poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, emeritného predsedu Vinohradníckeho spolku Nemčiniany pána Jozefa Nízla a nového predsedu Vinohradníckeho spolku Nemčiniany pána Branislava Šveca. A teraz poprosím pána starostu obce Jozefa Keseka o príhovor. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia dobrého vína, vítam vás v Nemčinianoch na jubilejnom 40. ročníku výstavy vín v Nemčinianoch. 40 rokov nie je málo a pokiaľ viem, patríme medzi najstaršie výstavy vín na Slovensku, neviem či 3 alebo 4 výstavy vín, pán Nízl vám to potom presne upresní, koľko výstav má tradíciu 40 rokov. Takže je to veľká vďaka patrí celému Vinohradníckému spolku za to, že to 40 rokov organizujú a myslím si, že na vysokej úrovni. Nebudem veľa rozprávať, lebo rozprávania tu bude ešte dneska dosť. Prajem vám príjemnú zábavu, aby ste si našli tú správnu vzorku a príjemné degustovanie všetkých vzoriek. Chcel by som uviesť môjho spolužiaka a dobrého priateľa, zástupca Nitrianskeho samosprávneho kraja, pána Mariana Kériho, za to, že nám pomohol vybudovať cestu medzi Kozárovcami a Nemčinianmi, čo sme už niekoľko rokov riešili a podarilo sa. A verím tomu, že sa nám podarí vybudovať aj cestu od Mochoviec až do Čiernych Klačian cez Nemčiniany a dúfam, že spokojní a že nám s týmto pomôže pán zástupca Nitrianskeho kraja. Poprosím ho o príhovor. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážený pán primátor mesta Zlaté Moravce, vážený pán starosta, vážená pani prednostka okresného úradu, ďalší protokolárni hostia, tá odborná časť dnešnej výstavy a všetci prítomní dámy a páni. Žiaľ, pandémia COVID-19 pretrhla tú úspešnú niť. Za posledné 2 roky sme nemali možnosť sa takto stretnúť. A ja chcem naozaj oceniť to, čo povedal môj predrečník, že v minulom roku Vinohradnícky spolok v Nemčinianoch sa dožil veľmi pekného jubilea existencie 40 rokov. Ja chcem poďakovať najmä pánovi Nízlovi, ktorý stal na začiatku zrodu tejto peknej myšlienky a všetkým, ktorí sa aktívne zapojili do toho, aby sa vinohradníctvo v Nemčinianoch mohlo rozvíjať. Určite pán Nízl spomenie, on si to bude pamätať najlepšie, ako sa menila aj kultúra vína. Vonku, keď sme stáli pred kultúrnym domom, tak sme spomínali na to, ako sa kedysi pilo z horčičákov alebo úplne malých pohárikov. Dnes je to úplne na inej úrovni, dnes aj kvôli podnebiu, kvôli technológiám sa rodia aj na Slovensku a v tejto časti veľmi, veľmi kvalitné vína, za čo chcem poďakovať.
Chcem poďakovať vám, ktorí prichádzate z výnikov tých posledných 2 rokov. Každý rok sem a stala sa z toho pekná tradícia, pekné kultúrno-spoločenské podujatie a verím, že sa budeme stretávať aj v ďalších rokoch. A preto mi dovolte ešte na záver, aby som ocenil teda 40-ročnú prácu vinohradníkov a odovzdal im môj osobný dar za všetko, čo v Nemčinianoch ohľadom vinárstva a vinohradníctva urobili. Ďakujem pekne za pozornosť. Teraz poprosím o príhovor pána emeritného predsedu, pána Jozefa Izla. Emeritní sú aj biskupy, aj pápeži. No, tak dúfam, že to zvládneme spoločne. Prepáčte, ak budem hovoriť trochu dlhšie, ale myslím si, že táto chvíľa si to zaslúži. Takže, vážené dámy, ctené dámy, vážení páni a ctení konzumenti krásneho vína. Nemčiniani Dni vína slávia dnešný deň svoje 40. narodeniny. Táto chvíľa si predsa len zaslúži, aby sme aspoň v krátkosti tých 40 rokov nejak priblížili a vysvetlili, prečo vlastne tie Dni vína vznikli a na čo vznikli a či zanechajú aj nejakú stopu. Nemčiniany víno sprevádza už takmer 600 rokov. Či je už zásluhu Benediktínov z nedalekoho kláštora v Rómskom Beňadiku, potom tých grofov, kostolániovcov, ktorí pokračovali, no a napokon aj družstevníci a tie sedliacké vinice. V Nemčinianoch bolo dovedená spolu 115 hektárov vinohradov, pánskych, družstevných a sedliackých až do roku 1973. Tom rokom my sme ho tedy nazvali Rok skazy. Mocní tohoto sveta, alebo teda tej republiky ešte spoločnej, mali takú moc, že jednoducho zlikvidovali všetky tie spomínané vinice, ktoré som hovoril, 115 hektárov pod nejakým kepienkom tzv. Hospodársko-technickej úpravy pôdy. No, bola to tragédia jednoducho, pretože my sme prakticky zostali bez viníc, no a keď sme zostali bez viníc, tak sme zostali aj bez vína. No, vedenie družstva síce si uvedomilo, že nám zjavne ublížilo a potom ako akúsi náhradu za túto skazu nám vyčlenilo na jednom z tých pahorkov, volá sa Živý vrch, vyčlenilo jednu 7 hektárov parcelu, aj keď teda celá osadená nie je, a umožnilo výsadbu nových viníc už ako monokultúru. Je zaujímavé, alebo bola to taká zhoda okolností, že najmä generácia 30-tníkov začala mať o výsadbu nových viníc obrovský záujem. Patril som tej dobe tiež medzi nich. Nakoniec mali sme aj takú morálnu povinnosť pokračovať v dedičstve svojich otcov a ich napomenutiach, takže potom sa koniec koncov táto vec aj spoločne podarila. Nakoniec sa predsa len ukázalo, že všetko zlé je na niečo dobré. Nové vinice začali rodiť a my už takí, teda chceli sme sa aj dozvedieť, komu sa to ako darí a vyskúšať si teda aj naše snaženie, kam to kto dotiahol, tak skresla taká myšlienka, že by sme mohli usporiadať akúsi súťaž tých vín, alebo nazvime to hneď výstavou. No a to sa stalo práve v tom roku 1981. Boli to síce také nesmelé začiatky, ale už na tú dobu asi okolo 24 až myslím 27 bolo tých prvých výstavovateľov a zhruba 40 vín. Prvýkrát sme začali s touto súťažou. Ukázalo sa, že je to výborný nápad, krok správnym smerom a pre budúci rok, už v roku 1982 sme pootvorili dvere aj pre okolité obce
A teda oni s malou dušičkou síce, ale predsa len prišli. Rok po roku sa odvažovali už aj mestá, treba Zlaté Moravce, Vrábli, Levice. A teda spoločne sme vklzli do tajov týchto vinohradníckých súťaží, ktoré teda mali svoj výchovný charakter. Netreba zabudnúť, tí starší si to určite pamätajú a to je mimoriadne dôležité a pamätajte si to aj vy, ako memento na tých našich predkov, že tá kultúra pitia vína v našom regióne, ale aj ďaleko za ním bola predsa len iná. Dneska je to neuveriteľné, tak už ako povedal pán Kerry, že tu sa bežne pijávalo víno z plechových hrnčekov, tej lepšej pivnici možno zo sklenených horčičákov a kultúra pitia bola neznámy pojem. Obyčajne dedinské zábavy, tie muziky končievali tak na bakchanálie sa to nevolali, áno. Bakchanáliami na slovenský spôsob. A keď mládenci ráno nad ránom dopíjali posledné flašky ležmo, Jarku. Bolo to tak? Bolo to tak. Takže takáto kultúra, aká tu vládla a bolo potrebné to čo najrýchlejšie napraviť. No a keďže aj tak sme povedali, že tie naše výstavy majú čosi do seba, tá kultúra sa dvíha a ľudia začínajú vínu rozumieť, tak teraz ma prosím vás pekne dobre počúvajte, lebo ja vás potom ešte na záver vyskúšam. V roku 1989 sme usporiadali už takú, dá sa povedať, skoro regionálnu súťaž a ani nám sa to nechcelo veriť, že až 730 zoriek vín v roku 1989, teda viac ako teraz, alebo v lani, predlani, sa prihlásilo do tejto súťaže. 730 zoriek vín. A pozor, z tých 730 zoriek vín, tretina vín bola taká, že jednoducho sa museli vyliať do kanála. To boli nekonzumovateľné tekutiny, bola to väčšinou tedy nejaké zmesky vína, alebo aby som neurazil víno, také vínne nápoje. Tie všetky vína vykazovali choroby, vady, nedostatky, plesnivé súdy, zoxidované vína a tak ďalej a tak ďalej. To bol taký obraz, alebo zrkadlo najmä pre tých malých vinárov. Oni síce vedeli dopestovať už aj ušľachtilý vinič, ale to pivničné hospodárstvo bola španielská dedina. Oni nedokázali urobiť dobré víno proste bez závad. Takže bolo to tak, ako som spomínal. A na tých výstavách, to bol ten priestor, to bolo tedy ešte v družstevnom klube, sa tí malovinári, ktorí sa cítili byť aj teda trošku takí urazení, tak sa mali možnosť s tými veľkými producentami, ktorí sa vínom živili, porozprávať, proste školili sa, odozdávali si skúsenosti, lebo jedna taká múdrosť hovorí, že takí chytrí vinári sa tých chytrejších ešte obávajú, ale múdry vinár múdrejšieho vyhľadáva. Takže aj toto plnilo teda svoj účel. V roku 2006, keď sme my mali už 26 zrealizovaných výstav, bol zriadený Národný salón vín Slovenskej republiky, teda ako nejaká výkladná skriňa najlepších slovenských vín. U nás dovtedy chodieval ako vedúci degustácia vôbec aj na naše tieto odborné degustácie pán inžinier Kríž, ktorý je tu prítomný, poznal, na jakej úrovni to robíme, tak na základe toho sme my boli ako jedna z tých 12 vybraných súťaží ako nominačná výstava do Národného salónu. To znamená, že vína, ktoré u nás získali zlatú medailu, mohli postúpiť do finále do Národného salónu vín Slovenskej republiky. No, my sme v tomto salóne obhájili túto pozíciu až do dnes, teda celých 16 rokov. No a tých celých 16 rokov aj za Národný salón vín bol garantom tu prítomný pán inžinier Kríž. O rok neskôr prišiel k nám zase tu prítomný pán docent Eiler, ktorý prebral funkciu vedúceho degustácií, myslím odborných, a predsedu
degustačných komisí. Keď videl, že teda tých 26 rokov sme tu budovali toto krásne dielo, tak uznal, že teraz sme skupina alebo spolok, ktorý má svoj teda zámer. Pracovali sme s elánom, s dynamikou, čo bolo pochopiteľne aj ocenené. No ale keďže on bol naklonený takým novým progresom a my takisto, takže sme vždy postupovali potom stupienku čím ďalej, tým vyššie. Aspoň spomeniem také 3 najdôležitejšie veci, čo sa nám podarilo urobiť. Teda vidíte tie chladiče vína, to tiež nepadlo z neba. My sme tvrdohlavo zostali na tom termíne máj, pretože už sú výstavy niekde aj koncom februára, začiatkom marca, čo my veľmi neuznávame, pretože tie vína v tom období sú ešte není vyprofilované, není sú dotvorené a máj je to teda obdobie, keď už to víno je, dá sa povedať, na vrchole a preto sme teda ten máj nechceli pustiť, ale každý nám hovoril, máte to tu všetko vynikajúce na vysokej úrovni, na tú dobu na vysokej úrovni, len jedna chyba je tu aká, tie vína sú teplé, viete, teraz každý z vás je tu živý radiátor, dýcha a tie vína boli teplé, takže toto, vtedy, keď sme to my sem doniesli, tie chladiče, ešte to na Slovensku ani jedna nominačná výstava nemala. Teda to bol taký jeden taký prvý progres. Potom sme na základe jeho odporúčaní aj zmenili takú, teda tú odbornú degustáciu tým, že sme zaviedli prísne anonymné hodnotenie vín, lebo tí, ktorí okolo vína chodíte, veľmi dobre viete, ako sa to degustuje. Boli systémy v radách za sebou, stoly za sebou, potom boli také debatné krúžky, okrúhle stoly, no ale vrcholom teda najvyššej anonymity a posúdenia toho vína je tá kója, takže to bol ďalší progres. No a v neposlednom rade je už degustácia riadená elektronicky a pomocou tabletov. Teda je to obrovský progres prakticky po finálovom rozstrele, kde sú už vyhlásení absolútni víťazi a tak za 3 minúty po ňom už sa môžete dozvedieť aj v Budapešti, ako ste dopadli. Takže to je z tých progresov v oblasti odbornej. Nedá mi, aby som trošku nespomenul aj spoločenskú oblasť, ktorá nie celkom kompenzuje s niektorými návštevníkmi, ale myslím si, že koniec koncov aj tí potomcú UNU. Tak treba povedať, že máme v oblasti, ako by som to správne nazval, aby som bol správne pochopený, orientácia v tejto sále, máme jeden z najlepšie vymakaných katalógov. V tom katalógu sa ozaj môže vynájsť každý. Vie, čo hľadá, čie víno je to, z akej odrody je to, v ktorom stánku to má, proste bez akýchkoľvek problémov sa tu vieme zorientovať. Ten katalóg je na vysokej úrovni. Zlikvidovali sme predaj vína takzvanými všelijakými bločkami, žetónmi, ktorý takisto zaváňa komerciou a každé víno bolo nejakými lístkami odstupňované. Jedno víno bolo za 1 bloček, jedno bolo za 3, jedno bolo za 5 a podobne. Tak to je jednoznačne zábavka, trvalo to strašne dlho. Doniesli sme si tento progres spoza hraníc a uplatnili sme ho aj u nás a potom nás nasledovali aj ostatné súťaže, teda, že si zaplatíte vstupné a proste žiadne bločky nepotrebujete a môžete konzumovať. Trošku sme to ochránili aj tou vínou kartou, aby niekto tu nás sa nepostavil k jednej markíze a pil len zlaté vzorky alebo zlaté vína. Zrušili sme sedenie v sále, to bola revolúcia, sám som bol proti všem, lebo ťažko sa od toho odvykalo, ale keď vy ste boli sem prišli o 8 hodine večer, tak tu už sa niektorí návštevníci hojdali na stoličkách a vyzeralo to ako pred záverečnou krčme, tak teda dosť, nadávali na všetkých degustátorov, naše baby, teda aj vlastné, aj nejaké priateľe, sem chodili s misami pagáčov a koláčov, tak to teda ozaj nie, to nemá výstavu ani spoločného, možno, že niekde na jarmoku, áno, ale toto je výstava o víne, o ničom inom. To víno by sme si predsa
mali vážiť. Je to projekt, teda produkt jemnosti, no, svojím spôsobom až nejakej noblesy a z noblesou by sme mali k nemu aj pristupovať a aj takí, ktorí ho vyrábajú, aj takí, ktorí ho tu konzumujú. No a v neposlednom rade ešte by som chcel pripomenúť tú novinku, to tiež sme nosili dlho v hlave, že sme oddelili vína, čo má tiež svoju progresívnu výchovu, že sme oddelili tie vína biele a ružové, ktoré zostali tu v sále a poprvýkrát na túto 40-ročné jubileum sme vína červené vyniesli do vonkajšej záhrady, takže aby ste boli aj o tomto informovaní. Tak na záver si myslím, že som to povedal dosť rozumiteľne, ako sme rástli a prečo sme rástli, ale ak ste ma dobre počúvali, a to je to, čo sa vás ešte opýtam, v tom 89. roku z 730 vín sa tretina vyliala do kanála. Dnes, na 40. ročníku, ktorý sme zhodnotili pred 2 týždňami, z 521 súťažiacich vzoriek len 15 vín, opakujem, len 15 vín nedostalo medailu. Potlesk. Tak tuto vidno ten astronomický rozdiel medzi kvalitou vín vtedy a kvalitou vín teraz, že tie výstavy skutočne pôsobia aj výchovne. Ja to všade hovorím, aj kde chodíme na iné dediny, povedzme, takže všade to pripomína. Každá výstava má plniť aj ten výchovný charakter. To znamená, že keď dneska stadiaľ to odídeme, tak určite je naše želanie, aby ste odišli múdrejší, ako ste boli v Lani. Každý jeden rok si odniesieme nejaké nové skúsenosti. O tom tie výstavy sú a nie o tom, aby sme tu pili víno, alebo nedaj Bože, v jednej ruke držali pohár vína, v druhej pálivú glbásku, masná brada, to nie sú výstavy, chlapci, takže na toto si jednoducho treba zvykať a v tom toto sú také atribúty, ktoré si my vysoko ctíme a hodnotíme a myslím si, že aj budeme v nich pokračovať, teda myslím to nové vedenie. My sme si vždycky to víno vážili a bolo našim krédom sa stále a neustále zdokonalovať. No a táto 40-ročná výstava teda priniesla aj to finále, aspoň teda z môjho pohľadu, ktoré som ešte chcel do zdarného koncu dotiahnuť a svojím spôsobom sa aj s vami, drahí priatelia, s ktorými sa poznám aj či už osobne, alebo len z videnia, si týkame, alebo aj netýkame, aj svojím spôsobom rozlúčiť, pretože teda nadišiel ten čas, lebo čas je nepodplatiteľný a navyše letí ako bláznivý. Takže nastal ten čas, kedy bolo treba ukončiť aj túto činnosť, lebo všetci sme nahraditeľní. A zároveň by som teda chcel poďakovať tomu staršiemu krídlu, teda s ktorými sme tieto krásne akcie začínali, poďakovať sa im za stovky, určite minimálne stovky a stovky obetovaných hodín pri tvorbe týchto krásnych prostredí. Sami môžete sa presvedčiť o tom, že vždycky bolo našim úsilím vybudovať tieto priestory tak, aby keď sem prídete, aby ste sa tu ozaj cítili ako s vínom. Ja som to tak nazval ako že to je chrám o víne, teda že to není jarmok, že to není nejaké vinobranie alebo oberačkové slávnosti. Tu je to len o víne. Takže toto bude, myslím, aj pokračovaním nového výboru alebo novej rady spolku, ktorá preberá po nás túto robotu aj organizačného výboru. Tak ešte jedenkrát ja vám srdečne ďakujem a pokiaľ som v priebehu tých 40 rokov niekoho aj nepriamo, či už priamo, nepriamo urazil, alebo tak prosím o odpustenie a teda novému výboru zo srdca želám veľa úspechov. Zároveň by som, ak dovolíte, predstavil môjho teda nástupcu, pána Braňa Šveca. Dobrý deň. Ktorý teda do dnešného dňa definitívne preberá riadenie týchto nádherných podujatí a ten jeho mladý kolektív a ja im zo srdca želám teda, aby
aby pokračovali v započatej robote, želám im veľa zdravia, šťastia a aby vydržali toľko ako my starí, teda 40 rokov a ja sa potom z tej nebeskej brány prídem rádi pozrieť. No. Ďakujem veľmi pekne. Chcel by som vás ešte, pán Nizl, poprosiť, aby ste zostali náš doživotný čestný člen nášho celého spolku. A z mojej takej perspektívy a výhľad do budúcna by som ešte chcel, aby ste mi určite všetky veci ukázali, alebo aspoň poradili, lebo je toho strašne veľa za tieto posledné 3-4 mesiace, čo toho všetkého, to všetko znáša. A ja to hovorím takisto, že tak ako mňa otec a starí rodičia hodili do vinohradu, tak vy ste ma hodili do vinohradníctva a proste do tejto celej peknej udalosti, za čo veľmi pekne ďakujem. Budeme nápomocní v tých ťažkých časoch, keď bude potrebné a teda budeme chlapcom v tomto smere príkladom. Z môjho pohľadu povedané tu už bolo veľa veľmi pekných vecí. Ja by som len chcel všetkým poďakovať za túto účasť, hlavne tým vinárom. To je fakt krásne, že po tom covide máme tu tých 521 zoriek a je to neskutočné, lebo sú výstavy, ktoré majú 200, 150 a proste Nemčania sú niekde inde. A čo dodať, no ja by som už len všetkým poďakoval a aby ste si ochutnali tie najlepšie vínka, dobrú zábavu, poklebetili a ďakujem. A teraz poprosím o príhovor pána garanta Národného salónu vín, pána Karola Micera. Pekný večer, vážení priatelia vína. Ja len úplne v krátkosti chcem konštatovať a povedať vám, že táto súťaž prebehla v štatúte pri dodržaní všetkých podmienok štatútu súťaže, nominačnej súťaže do Národného salónu vína. A prajem vám krásne prežitie týchto chvíľ s pekným mokom v rukách, lebo už máte prázdne poháre, vidíte ma dosť dlho, aby sme to trošku urýchlili. Ešte pár slov, nech sa páči pán inžinier Karol Kríž. Príjemný dobrý večer, vážení priatelia. Táto výstava má veľký charakter, má veľa cenných vecí, obohacovali sme sa organizátori, degustátori, myslím, že aj vy vždy ste boli obohatení touto výstavou. Mal som tu česť robiť garanta tejto výstave a všetko má svoj koniec, začiatok. Verím, že táto výstava bude pokračovať vo veľmi dobrých veciach. Jediné, čo tu chýba, trošku klimatizácia, tak verím, že pre budúcnosť budú rozmýšľať a spravia to aj klimatizáciu. Prajem vám výbornú degustáciu a všetko dobré. Dámy a páni, dneska budú tie reči trochu dlhé naozaj, ale 40. výročie je iba raz za 40 rokov, akorát dnes, takže trochu trpezlivosti. Ja som rád, že ako som aj v úvodníku napísal, vy ste naozaj po tých 2 rokoch zavretia hladný po víne, lebo je plná sála. To som veľmi rád, takže trafil som sa, aj keď som ešte písal úvodník 3 dní predtým, takže ďakujem, že ste prišli. A hodnotenie ročníka, vždycky garant, alebo teda vedúci degustácií hodnotí vinohradnícky ročník, predošlý, keďže najviac vín vždycky je z toho predošlého ročníka, tentokrát je to 2021. Netreba ho moc hodnotiť, aj som ho vyhodnotil písomne, ale jedno šťastie, okrem toho, že tuto 40 rokov niečo rástlo, nie len Nemčíňany, ale slovenské víno, vinohradníctvo, vinárstvo. Po roku 89 sa dalo ísť kúpiť do Talianska všetká technológia, všetky enologické pomocné látky a víno rástlo s nami spolu a o to ľahšie sme mali úlohu potom organizovať súťaže. Takže išlo hore víno jedným smerom technologicky, že sme mali dostupné zrazu všetky možné know-how sveta a skočili sme veľkým skokom dopredu. A ešte teraz
Takže to využívame naplno, tomu som veľmi rád. A teda tak Hrozno, v roku 21 veľmi dobrý ročník, ale už to ani není treba možno hodnotiť, pretože klimatická zmena, oteplovanie pomáha práve týmto vínam v tej severnej časti Európy a od roku 2014 už nebol nejaký zlý ročník. 2015 bola úžasná na červené a odtedy boli ročníky bez nejakých problémov, bez nejakých chorôb, bez nejakých nízkych cukornatostí, takže naozaj v tomto pohľade nemám už nejak moc čo riešiť a ho vysvetľovať, že aký bol ten ročník oproti predošlým a tak ďalej. Bol to dobrý ročník a tá zmena bohužiaľ možno škodí nejakým, že sucho a tak ďalej klimaticky, ale pre vinič je výnimočne naozaj prospešná. Takže to uvidíte sami, ochutnáte si, pretože prevažná väčšina vín je tu z ročníka 2021 a naozaj znovu to bol jeden veľmi dobrý ročník. Ešte stručne, ja som začínal teda v 2007 roku, som tu 14 krát, lebo dvakrát to vypadlo kvôli pandémii a vtedy tu nebolo tamto krásne tie obrazy, tam tie dve pekné básničky. Netočil sa nad vami ani ten krásny stroj, ktorý vám ukazuje všetko v jednom vzornom poli, ako sa rodí hrozno a víno. No, je tu obrovský pokrok, naozaj rastie to, ja sa tomu veľmi teším. A ja ešte, boli tu nedostatky povedané, cesty sa robia teraz, klimatizácia a ja by som asi poprosil, aby ten kultúrny dom trošku nafúkli, lebo je nás tu krásne veľa a už sa to nezmestíme, takže do perspektívy prosím aj túto vec dať do plánov. A ešte jednu vec, vrátim sa k nej ešte potom pri odozdaní ocenení, ale my tu chutnáme, 40 rokov tu chutnáme víno, ja teda 14 s nimi, ale iba jedna akcia na Slovensku dokázala to, že v jednom ročníku sme si povedali, že všetky vína odmeriame aj v laboratóriu. Spolo vinohradníkov odobral vína, všetky vzorky, my sme ich zobrali niekam, odmerali aj analyticky. A toto je naozaj obdivuhodné. A k tomuto, aby ste boli v napätí chvíľu, sa vrátim až pri rozdávaní ocenení. Zatiaľ ďakujem. Ďakujeme. A teraz máme veľmi milú povinnosť. Pristúpime postupne k oceňovaniu víťazných vín z odbornej degustácie 40. ročníka Dní vína Nemčíňany 2022. Poprosím pána predsedu Vinohradníckeho spolku Branislava Šveca, aby odovzdal cenu. Cena Zväzu vinohradníkov a vinárov Slovenska. Vzorka Prameň červený, ročník 2019, biele suché, výrobca Vinárske závody Topolčianky. Poprosím pána magistra Mariana Kerryho, aby odovzdal cenu za víťazné víno z obce Nemčíňany a to je Riesling Rínsky, ročník 2021, biele suché, výrobca Slažák William Nemčíňany. Víťazné víno Zlatomoravského vinohradníckeho rajónu, odroda Devín, ročník 2020, biele sladké, výrobca Vinárske závody Topolčianky. Nejaké tie ceny, tak ako ste mohli aj viacerí prísť. Si myslia, že to ja som vás. Tak ešte raz gratulujem. Víťazné víno Vrábelského vinohradníckeho rajónu, odroda Savignon, ročník 2021, biele polosladké, výrobca Vinárstvo Predium Vráble. Víťazné víno Tekovského vinohradníckeho rajónu, odroda Riesling Vlašský, ročník 2019, biele sladké, výrobca Stanislav Kinči Rybník. Nová meta, gratulujem.
Víťazná kolekcia vín Frankovka Modrá, ročník 2019, Pinot Noir, ročník 2018, Cabernet Sauvignon, ročník 2016, výrobca Angel Wines, Želiezovce. Pozdravujem, gratulujem, stály zákazník. Víťazné zahraničné víno odroda Miller Thurgau, ročník 2018, biele polosuché, výrobca Sivek Peter Kestolc. Cena mu bude doručená neskôr. Víťaz kategórie prírodne sladkých vín odroda Devín, ročník 2020, biele sladké, výrobca Vinárske závody Topolčianky. Víťaz kategórie červených, polosuchých a polosladkých vín odroda Dunaj, ročník 2018, červené polosladké, výrobca Štefan Gaži, Gažia syn, Kozárovce. Gratulujem. Pekný ten Devín, Dunaj. Víťaz kategórie ružových vín odroda Cabernet Sauvignon, ročník 2021, ružové polosuché, výrobca Vinohradnícko-vinárske družstvo Dvory nad Žitavou. Cena bude pravdepodobne doručená tiež neskôr. No a postupne prechádzame na šampiónov, takže šampión kategórie červených suchých vín. Výherca je Pinot Noir, odroda Pinot Noir, ročník 2018, červené suché, výrobca Angel Wines Želiezovce. Tak ešte raz gratulujem. Šampión kategórie bielých, polosuchých a polosladkých vín odroda Sauvignon, ročník 2021, biele polosladké, výrobca Vinárstvo Predium v Ráble. Tak, tiež gratulujem. No a na záver šampión kategórie bielých, suchých vín odroda Fetaska Regala, ročník 2021, biele suché, výrobca Peter a Patrik Trňan Podlužany. Pán Kerry zároveň odovzdáva tiež cenu. A ešte poprosím pána inžiniera Karola Lumnicera, aby odovzdal cenu za Zväz vinohradníkov a vinárov Slovenska, výherca Trámin červený, ročník 2019, biele suché, výrobca Vinárske závody Topolčianky. Je to cena Národného salónu vín. Takže ešte raz gratulujeme. No a po tejto milej povinnosti máme ešte jednu, veľmi výnimočnú. A preto poprosím pána starostu obce Nemčiňany, Jozefa Keseka,
aby pristúpil k slávnostnému udeľovaniu ďakovných plakiet Vinohradníckemu spolku Nemčiňany pri príležitosti 40. ročníka Dní vína Nemčiňany 2022. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Jozefovi Nízlovi. Obec Nemčiňany udeľuje ešte fotku. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi inžinierovi Karolovi Krížovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi docentovi Štefanovi Ajlerovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Zoltánovi Ďureškovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Michalovi Gajdošovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Jánovi Galambošovi. Je to najstarší vinár obce Nemčiňany, takže poprosím ešte raz jeden potlesk. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Štefanovi Hlavačovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Jozefovi Hudákovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Jaroslavovi Kalmanovi in memoriam. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Petrovi Kerimu. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Imrichovi Maďarovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Marcelovi Patkovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Juliusovi Porubcovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi inžinierovi Tomášovi Slažákovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Viliamovi Slažákovi. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Štefanovi Šabíkovi. Bude doručená neskôr. Obec Nemčiňany udeľuje ďakovnú plaketu pánovi Antonovi Švecovi.
Obec Nemčiňany udeluje ďakovnú plaketu pánovi Branislavovi Švecovi. Obec Nemčiňany udeluje ďakovnú plaketu pánovi inžinierovi Stanislavovi Švecovi. Obec Nemčiňany udeluje ďakovnú plaketu pánovi Čabovi Trenčénimu. Obec Nemčiňany udeluje ďakovnú plaketu pánovi inžinierovi Františkovi Valkovičovi. A ešte tu máme dve špeciálne ceny. Poprosím pána inžiniera Karola Lumnicera, aby odovzdal špeciálnu cenu Zväzu vinohradníkov a vinárov Slovenska pánovi Jozefovi Nizlovi. A nech sa páči, pán docent Štefan Ajler tiež odovzdá špeciálnu cenu pánovi Jozefovi Nizlovi a poprosím o krátky príhovor. Ďakujem. Táto cena potrebuje kúsok komentára, tak ešte chvíľku prosím vás, ja viem, že sú to dlhé reči, ale teda dal som vás do napätia. V roku 2013 sme z každej jednej 486 vzoriek odobrali vzorku aj nielen do úst, ale aj do laboratória. A všetky vzorky sme tuto s pomocou ľudí, ktorí teraz pred chvíľou boli pre tie plakety, nebudem menovať, lebo už boli menovaní, ďakujeme. Odobrali sme z každej fľaške do skúmavky vzorku, zobrali sme ich do vinárskych závodov Topolčianok s Karolom Krížom. On to zanalizoval, dal mi výsledky a my sme potom tie výsledky, trochu chvíľu to trvalo, lebo však pandémia a štatistika a matematika, tak sme tie výsledky spracovali a odpublikovali v anglickom jazyku, v nemeckom vydavateľstve Springer. A my sme si dovolili teda, publikoval som teda ja, Jarko Jedlička, docent Jedlička, tu prítomný a ešte tým zo školy. A sme si dovolili teda prvú stranu zarámovať v angličtine, originál, a vysvetlenie po slovensky. A túto cenu teraz chcem venovať emeritnému predsedovi Spolku vinohradníkov vinárov v Nemčianoch. Na pamiatku zavesí to, kde bude chcieť, ale to je naozaj unikátne dielo, lebo to ešte nikto nespravil, že všetky vzorky analyzoval laboratóriu a vyhodnotil vplyv senzoriky na analytiku vín a naozaj to prispelo veľmi k poznaniu toho celého problému subjektívneho degustovania vína. Takže ďakujem všetkým, čo zbierali vzorky, čo analyzovali vzorky a teraz ešte poprosím aj docenta Jedličku na pódium, aby aj on zagratuloval k tomuto darčeku pre pána Jozefa Nizla. Vážení hostia, takmer všetko tu už odznelo, takže čo viac dodať na záver, snáď iba toľko, že nech dnes odchádzate plný dojmov, plný chutí, plný dobrej nálady a chcenia sa sem vrátiť opäť o rok. In vino veritas, priatelia. Alebo ako hovorí môj manžel, dobré víno sa neodkladá na horšie časy. Takže prajem vám príjemný večer a o rok dovidenia.